Zdravím, posielam vám video pozvánku. Moje meno je Janka Pavlíková, mám 24 rokov, máj oslavím 25, ak je to pre vás dôležitá informácia. Čo sa týka mojich záľub, najradšej mám divadlo a preto v ňom trávim veľa času. Mám skúsenosti ako amatérsky herec v ochotníckom súbore u nás na strednom Slovensku. Môžem povedať, že sme boli úspešní, pretože sme obsadzovali prvé priečky na súťažiach a podarilo sa nám postúpiť až na FEDIM. Ďalej, čo sa týka kompozovania v seriáloch a vo filmoch, s tým mám takisto skúsenosti. Ďalšia moja záľuba je čítanie a písanie. Keď ide o písanie, v minulosti som bola redaktor a zároveň fotograf v jednom mládežníckom hudobnom časopise, kde moja hlavná náplň práce bola fotografovanie metalových koncertov a vykonávanie interviú s rôznymi hudobníkmi. A momentálne píšem pre jedno centrum v Trnave, ktoré sa volá Baterkáreň a ide hlavne o pomocné články, kde radím, ako sa napríklad vysporiadať so stratou, alebo odporúčam rôznych odborníkov, ktoré môžu pomôcť ľuďom vo veku do 30 rokov. Medzi moje záľuby ešte patrí príroda a občas rada kreslím.